Vitajte na Slovensku. Táto rozvíjajúca sa krajina v srdci Európy je ideálnym miestom pre podnikateľov. Ivan a jeho rodina pochádzajú z Holandska. Už sú to 2 roky, čo sa rozhodli začať svoj nový život práve tu. Ivan založil malý podnik na vzdelávanie a zamestnávanie mladých chovancov z miestneho detského domova. I like this spot. I like this very much. I've got the best working spot of Slovakia because of the view and also the people that working here. I like them. Ivan si zvolil život na Slovensku pre jeho zachovanú prírodu. Stáročné lesy okolo jeho domu ukrývajú nespočetné prírodné bohatstvá. Ivan však nechcel žiť ďaleko od veľkých miest s mnohými praktickými výhodami. A práve na Slovensku je všetko blízko. Prírodné lokality sú v blízkosti veľkých urbanistických centier. Poďme do Bratislavy, nedalekého hlavného mesta. Tu sa máme stretnúť s Romanom. Roman prišiel na Slovensko pred 6 mesiacmi a dnes pracuje ako barman v prestížnom hoteli v hlavnom meste. Best part of living here for me, because I'm from small city in Czech. That's why for me is best part. I make more money here, so for more money I can enjoy more life. Sometimes we go to Vienna just to relaxing, because the Bratislava, the city has really good location. You got Czech, Austria, Hungary, and whole Slovakia. So it's like a perfect location of the city. Jaroslava je Češka a jej priateľ Slovák. Už dlho snívala o tom, že príde a budú môcť spolu žiť. Pred niekoľkými mesiacmi sa jej to konečne podarilo. A to vďaka novej práci v lekárni, ktorú našla pomocou siete EURES, zameranej na mobilitu pracovníkov v Európe. S pomocí EURES poradcu sa mi podařilo zistiť, kde mám co vyřídiť, abych byla na Slovensku legálne. A pomohli mi s vyřízením pracovního povolení nebo spíš s nahlášením na pracovní úřad. Kdekoľvek v Európe si v blízkosti svojho bydliska môžete dohodnúť stretnutie s jedným zo 700 poradcov siete EURES Európskej únie. Ich úlohou je pomôcť vám pri hľadaní tej správnej práce na správnom mieste. Pokiaľ ste Slovák a chceli by ste sa uplatniť v niektorých krajinách z Európskej únie, alebo ste občan Európskej únie a máte záujem prísť žiť alebo pracovať na Slovensko, odporúčam vám, aby ste navštívili kanceláriu EURES, kde získate všetky potrebné informácie pre pracovné uplatnenie. Pracovať v zahraničí to je aj príležitosť na prehlbenie vašich profesionálnych zručností. Slovák Ondrej pracoval niekoľko mesiacov v Írsku a teraz si našiel stabilné zamestnanie. So it's helpful. Everything is helpful because I was working in different country because I'm speaking fluent English. Because of I was living on my own for a few months, so that was plenty of reasons to hire me. Ivan si tu mohol postaviť dom svojich snov. Na začiatku však nebolo všetko jednoduché. In het begin is er natuurlijk heel veel papierwerk. En EURES had eigenlijk de deur altijd open voor die formele vragen van... wat staat er nu in die papieren, want je wil weten wat erin staat. Ze keken er even overheen, gaven gauw de uitleg even in het Engels. En dan konden wij weer een stap verder. Slovensko je mladou európskou krajinou, pripravenou vás prijať a umožniť vám získať jedinečnú a podnetnú pracovnú skúsenosť. Príležitostí tu je veľa a záleží len na vás, aby ste ich objavili.